Mačka, u ktorej si hneď všimnete jej štíhle telo a jemnú kučeravú srsť, má výnimočne milú a priateľskú povahu a zbožňuje sa hrať so svojou rodinou. V tomto videu si predstavíme hravé a zvedavé plemeno Cornish Rex. Príbeh plemena Cornish Rex sa začal na farme v anglickom Cornwalle, a to presne 21. júla 1950, kedy sa mačke menom Serena narodilo 5 mačiatok. Jedno z nich, kocúrik menom Kalibunker, sa však odlišoval od ostatných svojou neobyčajnou jemnou a kučeravou srsťou. Majiteľka Nina Ennismorova si všimla, že ide o nezvyčajnú mutáciu podobnú králikom Rex. Ninin veterinár navrhol, aby kontaktovala genetika, ktorý jej poradil spojiť Kalibunkera späť so svojou matkou, aby sa tak upevnil tento recesívny znak. Z tohto spojenia sa narodili 3 mačiatka, jedna mačka s hladkou srsťou a 2 kučeraví kocúri. Jeden z nich menom Poldhu pokračoval aj s Kalibunkerom v plodení ďalších vrhov. Títo potomkovia boli krížení s ďalšími plemenami, ako napríklad s britskou krátkosrstou mačkou či barmou. V roku 1956 publikoval časopis Life článok o Cornish Rex, ktorý vyvolal veľkú pozornosť, a o rok neskôr sa Cornish Rex dostal aj do USA. Tam boli prikrížené orientálne krátkosrsté a siamské mačky a vznikol tak americký typ Cornish Rex, ktorý sa vyznačoval štílejším a útlejším telom ako mačky v Británii. Oveľa viac o plemene Cornish Rex sa ale dozvieme v chovateľskej stanici Anirorex.sk. Moje meno je Dagmara Mokošová, vítam vás v našej chovateľskej stanici mačiek plemena Cornish Rex. Voláme sa Anirorex.sk a pochádzame z Ružomberka. Plemenu Cornish Rex som prišla na chuť vlastne v roku 2016, kedy som u svojej kamarátky objavila mačičku tohto plemena. Veľmi sa mi páčila, tak som si naštudovala vlastne povahové vlastnosti, a keď som zistila, že akú majú povahu, že to hlavne neplzne, tak som si povedala, že teda idem si kúpiť mačku. Tak som si v tom roku 2016 zadovážila svoje 2 prvé mačky plemena Cornish Rex. Cornish Rex patrí medzi malé plemená mačiek. Je to vlastne útla mačka, kostra je jemná, telo svalnaté. Vlastne hlava je pomerne malá, vajcovitého tvaru. Uši sú vysoko posadené na hlave, oči pomerne veľké, mandlového tvaru. Bradička by mala byť mierne výrazná a nožček vlastne trošku predĺžený. Krk je vlastne tenký, dlhý, nohy takisto dlhé, chvost dlhý, tenký, zakončený špičkou. Srsť Cornish Rex je veľmi jemná, vlastne kučeravá, kučery sú vlastne osadené v tých riadkoch. Čo sa týka sfarbenia Cornish Rex, v podstate u nich sú povolené akékoľvek farby. My konkrétne chováme pointy. Teraz posledne som si vlastne pre také oživenie zadovážila mačku s farbou oka mink. Cornish Rex je také priateľskej, milej a extrovertnej povahy. V spoločnosti viacerých mačiek môžu žiarliť vlastne vyslovne na toho svojho pána. Väčšinou si vlastne nájdu toho svojho človeka, ku ktorému inkriminujú nejak viac. Sú to hravé mačky, svižné mačky, preto vlastne ak si jej človek chce zadovážiť toto plemeno, by mal rátať s tým, že nakoľko naozaj je to útla mačka na vysokých nohách, dokáže veľmi vysoko vyskočiť. Preto napríklad, čo sa týka poličiek, nejakých drobností, vždy treba myslieť na to, že mačka to zničí, prípadne si môže ublížiť. Naozaj je to vlastne hravé plemeno, ktoré keď nespí, tak sa hrá. Vymýšľa kadejaké blbostičky. Veľmi rado sa hrá so svojím pánom vlastne. Porúčam ho aj rodinám s deťmi. Cornish Rex miluje spoločnosť. Či je to už vlastne iné zviera, alebo človek. V podstate aj ten človek, ak netrávi veľa času doma, tak by si mal zadovážiť. Ja vždy odporúčam radšej 2 mačky, prípadne toho psa, aby sa mala tá mačka vlastne s kým vyzabávať. Nie sú radi sami. Naše mačky v podstate skoro všetky, okrem starého kocúra 7-ročného, aportujú. Mali sme mačku, ktorá sa naučila sadnúť. Dcera ju naučila pekne popros. Videla som kopec videí, kde tieto mačky naozaj sú také inteligentné, že dokážu sa naučiť tie základné jednoduché povely. Cornish Rex vlastne sa hovorí o tomto plemene, že to je také bezúdržbové plemeno, nakoľko naozaj starostlivosť o nie nenáročná. Srsť jednoducho stačí hladenie, žiadne vyčesávanie, kúpanie, oči, uši očistíme v prípade potreby. Možno môžem vypichnúť, jedine by som odporúčala strihať pazúriky, nakoľko mačka
Cornish rex, ako som spomínala, je to svižná mačka, ktorá v podstate po byte robí závody a keď sa napríklad potom gaučí odráža a robí nejaké kľúčky, tak môže tými pazúrikmi v podstate pozachytávať. Čo sa týka stravy u Cornish rex, krmíme v podstate ako každú inú mačku, s tým, že ja vždycky odporúčam radšej vsadiť na kvalitné krmivo, kvalitné granule. Keď niekto krmí konzervami, tak kvalitné konzervy s vysokým obsahom mäsa. U nás krmíme ráno, večer surové mäso. V podstate počas celého dňa majú prístup ku tým kvalitným granuliam. Neodporúčam supermarketovky a naozaj tie lacné krmivá. A koľko časom sa to odrazí na tom zdraví tej mačky. Čo sa týka zdravia, Cornish rex nie je nejak výslovne náchylné na genetické ochorenia a nejaké závažné choroby. Samozrejme, ochoreť môže na tie bakteriálne vírusové ochorenia. Často si môžeme kadečo doniesť vlastne na topánkach domov na oblečení zvonku. Ja svoje mačky testujem, čo sa týka genetických ochorení, na progresívnu atrofiu oka, ale ako som spomenula, toto plemeno nie je náchylné na nejaké závažné genetické ochorenia. Takže prečo práve mačiatko s preukazom pôvodu? Asi preto, že v podstate len ten preukaz pôvodu, nakoľko je to taký nejaký rodný list toho mačiatka, vám zaručí to, že si domov donesiete to konkrétne plemeno, ktoré chcete s tými povahovými vlastnosťami, ktoré to dané plemeno má mať. Kdežto vlastne mačiatko bez preukazu pôvodu, tam vám nikto nezaručí, že či nebola tam nejaká príbuzenská plemenitba, či tá mačka nerodila, ja neviem, x krát do roka, kdežto vlastne chovateľ sa musí riadiť nejakým tým chovateľským poriadkom. O Cornish rex sa taktiež hovorí, že je to hypoalergénna mačka, ale nie je to až tak celkom pravda, nakoľko v podstate človek, ktorý je alergický, by si mal uvedomiť, že ten alergén má mačka v slinách a vo výlučkoch. Treba prísť vyskúšať, poprosiť chovateľskú stanicu, kde vlastne príde pohľadkať, pohrať sa, buď v tom prostredí, kde je veľa mačiek a v podstate zistiť, či naozaj tá mačka nemá vplyv na tú alergickú reakciu, alebo či sa tá alergická reakcia prejaví. Cornish rex v podstate odporúčam ľuďom, ktorí trávia väčšinu svojho voľného času doma. Ako som už predtým spomenula, Cornish rex je veľmi spoločenské plemeno, ktoré miluje tú prítomnosť toho človeka. Odporúčam ju aj rodinám s deťmi, nakoľko je to tolerantné plemeno. Neodporúčam ľuďom, ktorí trávia svoj čas väčšinou mimo toho domova, by nechali tú mačku samú doma, tak tá mačka sa tam v podstate sama trápi, nudí, potom vyvádza blbosti, ničí z nudy. Potrebuje žiť s tým človekom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.